kontroverzný výsledok v hlavnom zápase oktagonu. Promotér Novotný reaguje. Prvá prehra v UFC pre Čecha Davida Dvožáka prehral po desiatich rokoch. Carlos Vémola sa nečakanie vracia do MMA naozaj veľmi skoro, už má vyhliadnutého aj súpera. Rytmus dostal výzvu od ďalšieho repera a dočkáme sa zápasu Piráta a Miloša Petráška. Za to McGregor a Masvidal skončili v rukách polície. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 97. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Slovensko si z majstrovstiev sveta Gama odnáša dva cenné kovy. Adam Neupaurer získal bronz podľa pravidiel MMA Striking a Veronika Smolková sa dokonca stala majsterkou sveta. Vo finále nokautovala súperku presným hajkikom. Strašne som šťastná, nečakala som, že to skončí tak skoro, ale čo sme si povedali, to som urobila, takže som strašne šťastná. Nie príliš vydarený večer má za sebou český boxer Vasil Ducar, ktorý v zápase o interkontinentálny titul WBA prehral s Majkom Perézom. A žiaľ, prvú prehru v UFC si pripísal David Vožák. Český bojovník ťahal 16 zápasovú víťaznú šnúru a bez prehry bol takmer 10 rokov. Vo štvrtom dueli v UFC však po troch kolách prehral na body. Bolo to tesné, no všetci traja bodoví rozhodcovia sa zhodli na výsledku 29-28 v prospech jeho súpera Mateusa Nikolá. Nikolau mal veľmi silné, najmä druhé kolo, v ktorom dostal Dvožáka do problémov. Davica síce dokázal vrátiť do zápasu, ale výsledok to už nezmenilo. Bohužiaľ to nevyšlo, ale nechali sme tam úplne všechno. ďal som maximum pro to, aby sme vyhráli a myslím si, že to bylo aj vidieť. Mrzí mi, že som nevyhral, ale tak to proste býva. Díky moc, že mi fandíte, že ste sledovali tenhle zápas a že nás budete sledovať i nadále a bude spousta ďalších skvelých zápasov. V hlavnom zápase UFC Fight Nightu úspel Curtis Blades, ktorý v druhom kole ukončil Krisa Dakausa. A poďme na Octagon Prime 5, ktorý sa v sobotu večer uskutočnil v Šamoríne. Talenty našej scény Roman Paulus a Jakub Tichota si obaja pripísali víťazstva. Tichota ale nebol spokojný s tým, že ho diváci vypískali a povedal, že také niečo by sa podľa neho najmä po zápase nemalo stávať. Christian Jungwirth sa vrátil na víťaznú vlnu potom, čo Robo Pukač odstúpil po druhom kole. Pukač vysvetlil, že prežíva ťažké obdobie a toto jednoducho nebol jeho deň. Nepomohlo mu ani to, že jeho blízky kamarát a sparring partner František Fodor mal pozitívny test na covid, a jednak prišiel o svoj súboj a rovnako nemohol podporiť Pukača. Matouš Kohout predviedol parádne KO a za odmenu dostal zaslúženie bonus za výkon večera. Ten by si jazda zaslúžil aj Kajk Brito, ktorý bleskovo ukončil Andreja Kalašnika. Viacerým fanúšikom sa však nepáčilo, že po ukončení ešte zbytočne zasiahol ležiaceho Kalašnika údermi. Rafael Xavier napokon zdolal nepríjemného poliaka Lazarza a Rišavý v treťom kole kolenom nokautoval Iránca Osempúra. Ten predviedol veľmi dobrý výkon vzhľadom na to, že prijal zápas len 24 hodín pred jeho uskutočnením ako náhrada za Fodora. A potom hlavný zápas večera, 3-5-minútové kolá v podaní dvoch elitných veltrových váh Mate Kertés a Bojan Veličkovič. Skvelý zápas vo vysokom tempe nakoniec dospel k bodovým lístkom a tam prišlo pre mnohých obrovské prekvapenie, ktoré zatienilo vynikajúci zápas. Všetci traja bodoví rozhodcovia videli víťazstvo Veličkoviča v pomere 29-28, teda 2-1 na kola. Kertés bezprostredne v klietke nedokázal nájsť slova a aj Veličkovič priznal, že bol z celej situácie trochu prekvapený. Promotér Oktagonu Ondro Novotný na tlačovej konferencii obhajoval verdikt rozhodcov. A všichni za mnou prišli proste rozhodčí a tyvole, co je, to bol jasne Veličkovič 2 -1 tak proste ako sú to p***ti, vole, co... Výša. Na druhý deň sa tiež vyjadril k zápasu, svojmu komentovaniu a predstavil spôsob, ako bodoví rozhodcovia vysvetlia divákom hodnotenie tohto mimoriadne sporného výsledku. Celý tým rozhodcov vraj súhlasí s rozhodnutím a má argumenty, prečo to bolo tak. V nasledujúcich dňoch urobíme videorozbor s komentárom bodových tohto zápasu, aby sme sa všetci pozreli čo a ako sa v tomto konkrétnom dueli bodovalo. Pre fanúšikov u televízie mohlo byť určite aj naše komentovanie zavádzajúce. Samozrejme, nepočul ho Mate a ani jeho tím a ani nikto v hale. Ale to neznamená, že sme tiež neurobili chybu v posudzovaní toho, ako sme vnímali tento zápas. Evidentne skôr naopak a musíme na tom zapracovať. Vysvetľovanie verdiktu zo strany bodových rozhodcov aj s názornou ukážkou je veľkou novinkou. Výsledok zápasu medzi Kertesom a Veličkovičom je však naozaj veľmi diskutovaný a uvidíme, aké budú argumenty rozhodcov. Do komentárov môžete napísať, čo hovoríte na tento výsledok a ako ste to prípadne mali nabodované vy. Mnoho ľudí sa hnevá na tento verdikt a považujú to za krádež, no niektorí tvrdia, že úplne chápu, prečo Veličkovič vyhral prvé dve kolá. Viktor Pešta pozná dátum debutu v PFL a rovnako aj meno súpera. Pešta sa predstaví na prvom tohto sezónnom turnaji PFL 20. apríla. Jeho prvým protivníkom v základnej časti bude veterán UFC Omar Achmedov. Ten zápasil v UFC od roku 2013 až do minulého leta. Remizoval s Marvinom Vettorím, tesne prehral s bývalým šampiónom Whitemanom. Počas pôsobenia v UFC zápasil vo veltrovej a strednej váhe, no v minulosti bojoval aj v poloťažkej divízii, kam sa teraz vracia. Pre Peštu to bude prvý zápas od septembrového víťazstva na oktagone 28, kde získal opasok poloťažkej váhy. Následne ale odišiel z oktagonu a dohodol sa s americkou ligou PFL, kde zabojuje o celkovú výhru 1 milión amerických dolárov. Pred rokmi bol ich zápas na spadnutie, teraz sa ho naozaj dočkáme. Pirát Krištofič a Miloš Petrášek sa stretnú na podujatí Octagon Underground v zápase podľa boxerských pravidiel do 91 kýl. O súboji Piráta a Petráška sa otvorene hovorilo ešte v roku 2018 a zápas bol už dokonca dohodnutý na OKTAGON 7, ktorý sa konal na Štvanici. Mal to byť prvý titulový zápas v strednej váhe, Melón mal práve kvôli tomuto súboju prestúpiť do nižšej divízie, avšak Pirát sa zranil a hoci sa duel odložil, až doteraz na nedošlo. Podľa prvých reakcií sa zdá, že s oznámením zápasu sa zároveň obnovil predošlý treštolk. Pirát v štúdiu povedal, že ho negatívne prekvapili nové vyjadrenia Miloša Petráška. Cítil sa vraj zhrozený a sklamaný. Petrášek zase na sociálnej sieti napísal, že kvôli zraneniu môže trénovať len box a tak mu táto ponuka padla viac než vhod. To sa nedalo odmietnúť, hovorím tomu jackpot. Navyše po tom hereckom výkone, ktorý Pirát predviedol v štúdiu, mám chuť ho trafiť medzi oči ešte väčšiu. Konečne zápas, kde chcem niekoho poriadne trafiť do hlavy, aby sa mu tam rozsvietilo. Duel sa uskutoční na rovnakom turnaji ako zápasy Magar Civák a Vémola Marpo. Konkrétny dátum je 21. máj. Krátko na to už OKTAGON premiérovo zavíta do Nemecka. A práve tam, iba dva týždne po boxerskom debute, je naplánovaný návrat Carlosa Vémolu do MMA zápasu. Vémola tak bude bojovať v rámci MMA po prvý raz od marca 2021 a OKTAGONu 22, keď porazil Milana Ďatelinku, ale prišiel o titul strednej váhy, ktorý už dnes drží Patrick Incel. Odvtedy Vémolu trápili zranenia a v istom momente dokonca priznal, že najhoršie prognózy by znamenali koniec kariéry alebo amputáciu ruky. Teraz je Vémola opäť v tvrdej príprave a proti Marpovi chce prvé KO vo svojej kariére. Pôvodne sa spomínal skôr návrat do klietky na Pražskej štvanici, no Terminátor chce zjavne nasadiť silné zápasové tempo. Na meno jeho súpera si zatiaľ musíme počkať, ale Carlos na Instagrame odkázal, že medzi svoje ciele zaradil Rafaela Šaviera, ktorý v Šamoríne vyhral aj štvrtý zápas v oktagone. V nemeckom Frankfurte okrem toho uvidíme dva titulové zápasy. Ivan Buchinger bude obhajovať titul ľahkej váhy proti dočasnému šampiónovi Kejtovi. Dočkajú sa tiež domáci diváci. O uvoľnený pás poloťažkej váhy budú zápasiť Stefan Puc a Martin Zavada. To bude nielen titulový zápas, ale tiež stred dvoch trénerov nemeckej Octagon výzvy. Tá už sa začala natáčať a finále prebehne tiež na tomto turnaji a chýbať nebude ani Christiane Kerlin. Dve veľké hviezdy UFC mali znova opletačky so zákonom. Začneme tým aspoň navonok menej závažným prípadom. Conor McGregor, známy milovník rýchlych aut, mal opäť ťažkú nohu na plynovom pedále. Hliadka ho zastavila a na niekoľko hodín mu zabavili jeho Bentley Continental GT v hodnote 170 000 eur. Po prevezení na policajnú stanicu McGregor absolvoval test na drogy a alkohol a následne ho prepustili. V apríli ho však čaká súd za nebezpečnú jazdu autom, kde mu hrozí pokuta do 5 000 eur, 6 mesiacov odňatia slobody alebo oboje. Na rovnakom súde sa objavil aj v roku 2017 a vtedy dostal 400 eurovú pokutu za prekročenie rýchlosti. V minulosti už načas prišiel aj o vodičský preukaz. Ďalší incident sa odohral v Miami medzi Jorge Masvidalom a Colbyn Covingtonom. Masvidal napadol Covingtona a hrozí mu až 15 rokov za mrežami. Áno, dobre počujete, ani nie tri týždne po zápase na seba rivali narazili v reštaurácii Papi Steak v Miami. Masvidal údajne dvakrát udrel Covingtona do tváre, raz do úst a raz do ľavého oka. Masvidal mal oblečenú Mikinu a na tvári rúško, no Covington ho údajne spoznal podľa vlasov a hlasu, keďže mu Masvidal povedal, že nemal hovoriť o jeho deťoch. Covington v dôsledku napadnutia prišiel o zub a poškodili sa jeho hodinky v hodnote 90 tisíc dolárov, ktoré si vyžiadali 15 tisícovú opravu. Rozhodol sa tak podať žalobu a Masvidala zadržali. Potom ho síce prepustili na kauciu, no o celom prípade teraz bude rozhodovať súd. Masvidal je obvinený z ublíženia na zdraví a potenciálne ho môže čakať až 15 rokov za mrežami. Rytmus čelí ďalšej výzve. Po zápasoch s Marpom a Gáborom Vorárošom by sa mohol po tretí raz postaviť do boxerského ringu. Tentoraz ho vyzýva kolega z branže, rapper Moloch Vlavo. To si môžu diváci pamätať aj z decembrového podujatia Fight Night Challenge, kde boxoval s Lakým Royalom. Moloch vtedy prehral na body. Rytmus zatiaľ na jeho výzvu neodpovedal. Petr Kareš už ale medzi tým prijal výzvu od Alexa Cvernu. Cesta k uznání nevede přes média a sociální siete. Přestaň vykřikovať, že máš v ruce to rovokladivo a přeď to 3.6. se mnou dokázať do ringu. Mimochodom, hlavným zápasom ďalšieho gala večera Fight Night Challenge, ktorý je ohlásený na 3. júna, bude súboj Separ vs. Mike Spirit. Minule sme spomenuli, že Roberto Soldič sa stretol so zástupcami UFC. Dvojnásobný šampión poľskej organizácie KSV údajne chce prejsť do UFC, no KSV ho nechce pustiť bez boja. Podľa informácií z poľských médií mu ponúkli šialenú výplatu milión eur za zápas. UFC zas podľa nemeckého bildu kontruje šestcifernou výplatou a klauzulou, ktorá by mu po troch víťazstvách v rade zaručila titulový zápas. Toto bude veru ešte veľmi zaujímavé. Ukrajinský šampión Bellatoru Jaroslav Amosov zrušil svoju titulovú obhajobu a ostáva na Ukrajine. Amosov je neporazený a v MMA má bilanciu 26-0. Minulý rok vyhral titul veltrovej váhy v Bellatore. Promotéri reagovali a Michaela Venoma Pagea čaká súboj o dočasný titul. Mimochodom, Amosov kedysi zápasil aj na Slovensku na turnaji v Michalovciach, kde ovládol súťaže v grapplingu a MMA. Na našom kanáli už nájdete nový diel podcastu, v ktorom hodnotíme prvý turnaj RFA a pozreli sme sa aj na systém, aký zaviedli v organizácii PML. Sledujte svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.